Minulý týždeň, minulú prednášku sme si hovorili o frekvenčných charakteristikách. Takisto môžeme kvalitu regulácie posudzovať pomocou frekvenčných kritérií. Ak sme v otvorenej slučke, čiže ak zoberieme regulátor krát riadený proces a z neho, z tohto celého prenosu, si nakreslíme frekvenčné charakteristiky, bode diagram, tak vieme, že čo hľadáme je, kedy je zosilnenie rovné 1, aká veľká je vzdialenosť fázy od 180 stupňov a zároveň, keď máme 180 stupňov, aké veľké je zosilnenie, čiže aký veľký je bezpečnosť v amplitúde a aká veľká je bezpečnosť vo fáze. Čiže toto môžu byť takisto kritériá kvality a dôležité sú aj frekvencie, kedy sa to deje. Ak urobíme uzavretý regulačný obvod, v uzavretom regulačnom obvode budeme hovoriť o tzv. Šírke pásma. A šírka pásma, keď máme frekvenčnú charakteristiku, na začiatku má hodnota prenosu regulačného obvodu hodnotu 1, to znamená, chceme v ústavnom stave riadiť výstup na žiadanú hodnotu, čiže jeho logaritmus bude 0. A postupne ten regulátor bude pre väčšie frekvencie klesať a keď nám klesne o 3 decibely, tak toto tu budeme volať šírkou pásma. Pre ktorú frekvenciu omega B ako bandwidth, šírka pásma, ešte náš regulátor bude ako tak účinný. A takisto budeme hovoriť o frekvencii, kedy máme pík, tak to bude táto. Čiže to často sa stretneme s návrhom kvality regulácie. Urobte taký regulátor, aby šírka pásma bola taká a taká. Čiže čo sa týka týchto jednotlivých indikátorov, bezpečnosť v zosilnení, chceme, aby bolo niekde medzi minus 12 až minus 20 decibelov. To sa týka žiadanej hodnoty. Ak to bude vzhľadom na poruchu, tak je to menej. Pri bezpečnosti vo fáze chceme mať minimálne 40 až 60 stupňov pre žiadanú hodnotu a trocha menej pre poruchu. A plus budeme tam mať im zodpovedajúce frekvencie. No. Čo sa týka šírky pásma, takže čím budeme mať širšie šírku pásma, tak tým budeme mať rýchlejší regulátor. Áno, čiže môžeme tým riadiť. Ďalej, cut-off rate, to znamená, ako rýchlo nám to bude padať. A rezonančný pík, čiže ako veľmi bude toto maximum oproti počiatočnej hodnote, tak tam chceme od 10 do 50 % a frekvencia, kedy sa to stane.